Vieš, človek ani nevie, kedy sa to začne. Nepovie si, od dneska som závislý. Ono to príde potichu. Najprv len hľadaš úľavu. Chceš vypnúť, necítiť. A ono to fakt pomôže. Na chvíľu. Lenže tá chvíľa sa ti zapáči. A zrazu to potrebuješ. Nie preto, že by si bol slabý, ale preto, že ti to dávalo pocit, že ešte dýchaš. A z človeka sa stane niekto, koho už nepozná. Robíš veci, ktoré by si nikdy neurobil. Až kým sa nezobudíš a nevieš, kedy si prestal mať kontrolu. To je tá najhoršia časť. Nie je droga, nie je alkohol, ale to, že sa stratíš sám sebe. Duša šepká, pusti to. Ale ego kričí, bez toho neprežiješ. A ty veríš obom. Telo chce úľavu. Mysel chce pochopiť. Ego chce kontrolu. A duša len čaká, kým si spomenieš, že si ju mal celý čas. A potom príde chvíľa, keď už nemáš silu klamať sám seba. Sedíš, dýchaš a cítiš, ako sa niečo v tebe mení. Závislosť ťa naučí pokore. Že bolesť nie je nepriateľ. Je to správa. A keď ju konečne pochopíš, zistíš, že si nikdy nebol zlý. Sloboda nie je, keď túžba zmizne. Sloboda je, keď ju cítiš a aj tak si pokojný. Keď vieš, že si celý aj bez toho. Som tu. Stále tu som. A to stačí.